Čaute ľudia, v tomto videu si zahráme s mojím kamošom Super Portičko 07. Ukážem vám jeho brawlerov. Má celkom dobrý. No, má dobrý. Vidíte? A dneska si s ním zahráme Duo Showdown. Dobre, dáme si... Broka si dáme. A môžeme ísť hrať ľudia. Prvá hra s týmto skinom. Či? Nie. Nie, nie je prvá. Včera sme vo videu hrali s ním. A pýtal som sa na kamošov názor bunkru. Povedal, že to nie je zlý nápad. A začali sme stavať plány. No, na mape. Zatiaľ nám to nejde nejak. Skúsime dať inú postavu ľudia. Dáme si Spajka. Ľudia. A ešte k tomu mám plány natočiť s jedným youtuberom a s mojím kamošom jedno také video nejaké hociaké, že jazdíme po Belej na bicykloch alebo tak. Možno to bude v Šelcu. Ok ľudia, ideme. Ok, ľudia, prvý tým sme zabili. I nám to... Možno túto hru ešte aj vyhráme, lebo my sme jedine zabili jeden tým. Je tu Roza. Rúčime to tam, ľudia. Zabili sme. No, ja som zabil. Tu nevidia, budú ďalší. Dúfam, že ma neprekvapí Edgar. Čakáme tu na. Tu sú. Ľudia, vyhrali sme to, skoro som somrel. Ok, ľudia, unboxing, start drop. Rare start drop. Nic moc. Ok, ideme ďalšiu hru. Neviem si vyberá panáka. Môžeme ísť hrať. Druhá hra. Ľudia. Ľudia, dneska mi to až tak neceká, lebo som v obývačke a tam je Wi-Fi router. A keď tak, a ešte k tomu sa vrátime, že keď si tu nezanechal odber, tak ho tu zanechaj. Spravíš mi strašne veľkú radosť a snažíme sa spraviť cieľ 100 followerov. Máme dosť málo k tomu, ale my to zvládneme. To bude v poriadku. A plánujem sa dávať na shortsy, že skoro žiadne videa, alebo natočíme hrať nebo sráč. Ok, zabili sme sa so Surgeom navzájom. A nejaký brok ide na môjho teammatea. 5, 4, 3, ok, už som zase v hre. Ľudia. Takže... Ideme na toho Surge'a. Zabil som. O nie, to je zlé. To je zlé. Nie, zabili nás. A zabil som tým asi. Či? Nie, asi nie. Dúfam, že sa dostaneme do showdownu. Zatiaľ sa tam zabíjajú. Môžeme ísť. Poďme na stred. Sme v showdowne ľudia.
Ľudia, máme tu Mac. Ľudia, poď na ňu. Kit, poď na ňu. Neboj sa. OK, ľudia, 2, 1. Keď zabili sme jedného. Ešte to je on. Ideme na ňo. OK, vyhrali sme túto hru, ľudia. Otvárame vajíčko. Máme sa toto. Ideme otvoriť vajíčko. Super. Epic. Epické vajce, ľudia. Máme tu pin. Nič moc, ľudia. Máme tu 1000 coinov. OK, ľudia. OK, už nejde, to nevadí. Tak čau, fakt, toto. Super, pozrieť 7. Ideme skúsiť 2 hry. Dáme stojička. Ľudia, keď dneska vidím aj short, kde môžete hlasovať, ako hru si stiahne na počítač, alebo na telefón a zahrám si a hodnotím ju. Bude tak už veľa hier. Chcem dať, že sériu 100 hier na telefón, na počítač. Sorry, ale na tablet, nemám tablet. To som si uvedomil teraz. Je tu Godzilla báz, ľudia. Zabijeme ho, dúfam. Ok, ľudia, ideme na Dynamite. O ne, ľudia, o ne. Ľudia, asi nás zabije. Jej tam bol. Ľudia, zabil nás Godzilla. Ok, to nevadí. Ok, ľudia, asi to skončíme tu, ne? Ľudia, alebo vám ukážem iba openingy, ok? Ja zatiaľ budem gamebay, tak čaute. Čaute, zatiaľ som išiel. Ok, ľudia, budeme končiť. Dneska mi to nejak nejde, asi skončím s Brawl Stars dneska. A zajtra, keď tak. Ešte dneska sa môžete tešiť na veľa videí. Ok, tak čaute.